Ahojte, máte radi bláznivé, šialené a strašidelné príbehy? Tak to ste tu potom správne. Ja som Jakub a vítam vás pri ďalšom minikomiksári. Ako prvú novinku tu máme skvelú fantasy sériu Kústek, ktorá začala vychádzať v novej celofarebnej verzii pre deti a mladších čitateľov pod značkou Krev Kids. Obľúbená ninjovská manga séria s Narutom Uzumakim pokračuje už 39. zväzkom s názvom Stahují se mračna. Pre fanúšikov SpongeBoba je tu najnovšia, v poradí už tretia kniha plná nových podmorských príbehov zo strašidelného ananásu. Pre dievčatá vychádza pod značkou Krev Kids prvý diel novej série s názvom DC Super Hrdinky. Toľko dievčenských postav po kope, ako je v tomto komikse, len tak inde nenájdete. A nakoniec skvelá správa pre všetkých priaznivcov Barta Simpsona. Okrem nového čísla, ktoré tu nemôže chýbať každý mesiac, vychádza aj jeho veľká nabušená kniha. Halloween je už za dverami, takže čoskoro sa dočkáme v seriálových Simpsonovcov ďalšieho čarodenického špeciálu. Tie sa pravidelne vysielajú od roku 1990, takže tento rok to bude už 29. špeciálna epizóda. Každá epizóda obsahuje vždy tri samostatné príbehy, ktoré majú hororové, nadprirodzené alebo sci-fi zápletky, ktoré nás majú vystrašiť, zaskočiť, prekvapiť, ale hlavne zabaviť. Tieto špeciálne halloweenské epizódy sú natoľko populárne, že podľa nich vznikla aj samostatná séria komiksov. Simpsonovské čarodejnické špeciály v komiksovej podobe vychádzajú tiež pravidelne, a to od roku 1995, a obsahujú iné príbehy, ako sú tie, ktoré ste mohli vidieť v televízii. U nás ich vydáva vydavateľstvo Krev a vychádzajú v knižných verziách, ktoré obsahujú 2 až 3 zošity. Doteraz tu vyšlo týchto 6 kníh. Tie obsahujú tie najbláznivejšie a najneuveriteľnejšie príbehy, aké si len dokážete predstaviť, a na ich príprave sa podielalo veľa známych umelcov. Mojou najobľúbenejšou knihou z tejto série je Srandy plný strašfest, ktorá má podľa mňa aj najkrajšiu obálku. Zaujímavé na tejto knihe je aj to, že na jednom z príbehov spolupracoval ako scenarista Mark Hamill, ktorý hral postavu Luke Skywalkera v Star Wars, a ďalší z príbehov napísal a kreslil Stan Sakai. A čo vy? Tiež sa vám páčia čarodejnícke špeciály? Ak áno, napíšte mi do komentára, ktorý príbeh zo seriálu alebo komiksu sa vám najviac páči. To je za dnes všetko. Prajem vám strašidelný Halloween a poriadne si ho užite. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite na like a odber, tak čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu. Víme.